Aj vy ste ako deti snívali o tom, že raz budete speváckou hviezdou? Tie naše Strnavy a okolia opäť súťažili o titul Superstar. Táto naša súťaž Superstar je súťaž v speve populárnej piesne. Nemáme tam nejaké obmedzenia, je to v speve piesne zahraničnej alebo slovenskej. Závisí to na výbere toho speváka alebo pani učiteľky, ktorá tie deti pripravuje. Anglickú pesničku som si vybrala preto, že som videla jedno dievča, ktoré to spievalo tiež a veľmi sa mi to páčilo. Deti sa na súťaž poctivo pripravovali niekoľko týždňov. Prišli sme do školy a po 3. hodine na veľkej prestávke sme cvičili každý deň. Najprv sme dlho vyberali tú pesničku a potom som sa ju snažila naučiť, naspamäť a potom trafiť správny tón. Ako v každej speváckej súťaži, tak aj v tejto trnavskej hodnotili spevácke výkony odborníci. V porodcovskom kresle sedel aj frontman skupiny Hudba z Marsu. Každé z detí, čo tu teraz spievalo, má šancu sa v budúcnosti stať spevákom alebo venovať sa v nejakej forme, či vo folklórnej alebo popovej, takej či onakej tej hudbe. Prezradil aj to, čo v porote hodnotili mínusovými bodmi. Niekedy strácajú kontakt s tým textom, že vyberú si veselú pesničku a spievajú to úplne strašne smutne, že vôbec nevnímajú ten text. A možno niekedy to zase na druhej strane až príliš preženú, že nástroje asi také pohyby, až príliš veselé a je to neuveriteľné. Ale tak to je všetko vo vývoji. Šikovných spevákov každý rok pribúda a porota to má s rozhodovaním čoraz ťažšie. Veď vybrať toho najlepšieho z najlepších dá poriadne zabrať. Bianka Lehocká, Mestská televízia Trnava.